Kúpil som si od vás dve lešenia HR 7,5 a zistil som, že ani v jednom nie sú nitovacie matice, do ktorých by som vedel umiestniť priečky, ktoré ste mi k tomu dali. Tak vám to ukážem, že tu není ani jedna matica. Vlastne sú tu 4 a malo by ich byť 22, tie 4 sa nedajú použiť. Takže nech sa páči, môžete sa pozrieť. Není tu ani jedna. Otočím vám to, teraz som to rozobral. A skrutiek, namiesto 22 skrutiek na ruku, tých plastových, je tu 8. Takže by sme videli, že sa môžete na to pozrieť. Tu je jedna, z každej strany a žiadne iné. Žiadne iné. Ani po vonkajšej strane, ani po vnútornej strane. Nikde. Nikde. Takže druhé lešenie, lebo som kupoval dve, som musel postaviť, pretože potrebujem stavať. Postavil som ho a všetko som musel urobiť sám ručne. Dával som tam nerezové skrutky, musel som si to prevrtať sám. Úplne všade, akurát dole nie. Úplne všade som si to prevrtal sám a musel som tam dať skrutky. Takže budem od vás požadovať, na každý jeden potrebujem 22 nitovacích matíc M10, to znamená, dajme tomu 25 aj s nejakou rezervou, takže 50 na obidve. A pri každom mi mám iba 8 tých skrutiek namiesto 22. Hej. A to znamená, potrebujem 14 ku každému, to je dokopy 28 skrutiek. Takže 50 nitovacích matíc a 28 skrutiek. Ďakujem.